OK, som zakladateľom, majiteľom, redaktorom, trénerom a všetkým, čo sa týka Power of Bull projektu. Nedá mi nenatočiť toto video a nevyjadriť svoj názor. Nebaví ma stále písať tie články a chcem sa vyjadriť aj formou videa, formou YouTube. Takže bude toto také vyjadrenie pre nielen všetkých nováčikov, ale aj pre tých, ktorí chodia rok, 2 roky do posledky a na ich rukách, na ich prsách, na ich chrbáte je hovno. Nič absolútne nič nemajú, nič absolútne nič nedosiahnu. Tak som vytvoril takúto tabulu, ktorú asi nevidíte, čo je tam napísané, ale nevadí, ja vám to budem čítať, ja to všetko poviem. A nazval som to 10 posilkových prikázaní. Je to taká moja súkromná vec, je to taká moja súkromná záležitosť. Nemusíte s tým súhlasiť, nemusí s tým vôbec nikto súhlasiť. Máte právo vyjadriť svoj názor, aj tak ma to nezaujíma. Ale proste to napíšem, zverejním to, natočím to a možno si niekto z toho niečo zoberie a dosiahnu lepšie výsledky. A keď je nie, no tak aspoň budem mať ja dobrý pocit, pohním si ego, že som to napísal, že som to vyjadril. Takže začíname prvým. A keď to nevidíte, ja si to budem fajkať. Tuto. Ako fajkať, že dám tam fajku na to. Takže prvým zákonom, ako by som to nazval, je jedna jediná veta a je to najdôležitejšia vec, čo sa týka kulturistiky. Hneď si to vysvetlíme. Kulturistika je šport na 24 hodín. OK? Vytvoril som jeden taký príklad. Predstav si, že si stará babka. Si stará proste opaliť si chodí, všetko možné takéto robíš. A večer ideš do kostola. Ja ako malý som ministroval. Takže som tie babky všelijaké videl, keď som im dával tú patenna, sa to volalo, keď išli na telo Kristovo, tak všetky tie voňavky som čuchal, bol som z toho totálne dofetovaný, ale to je jedno. Proste, omša trvá asi 1 hodinu a v tú 1 hodinu oni spienali ruky k Bohu, tvárili sa ako najväčšie svetice, tvárili sa ako anjeli, ktorých zoslal sám Boh, ale potom vyšli pred kostol. Bol tam žebrák, ktorý potreboval na chleba a nepýtal od nich peniaze, pýtal od nich kúsok jedla. A ja som bol svedkom toho, ako ho tá babka oplula. Čiže aj keď si kresťan, tak musíš byť kresťan 24 hodín za deň a nie iba v kostole, lebo to ťa nezachráni, to ťa nespasí. Takisto ako kulturistika. Ty máš tréning, dajme tomu 1,5 hodiny, ale deň má 24 hodín, na to treba myslieť. Toto nie je futbal, že si zahráš futbal a potom odídeš domov a hotovo. Môžeš sa ísť ožrať s kamarátmi, môžeš ísť na počítač, môžeš robiť čokoľvek. Hej, to môže aj pri kulturistike. Ale pokiaľ chceš dosahovať nejaké výsledky, tak hlavná je strava. A to je omielaná téma už miliónkrát, už je to úplná sračka, úplne každý to pozná, ale málo kto to rešpektuje. Kulturistika je šport na 24 hodín, nie je to na jednu chvíľu. Potom čo sa týka ešte tohto prvého pravidla, stretávam sa s klientmi, ktorí sa ma pýtajú, že a keď schudnem tých 15 kg, tak môžem sa vrátiť do normálnej stravy? A čo si ty retard? Však troška sa zamyslí nad tým, čo je pre teba normálna strava. Normálna strava je pre teba, že ráno sa zobudíš a dáš si nejaký donut, dáš si kávu, zapálíš si cigaretu, potom ideš do roboty, tak si kúpiš rýchlo hamburger, potom ideš z roboty, tak ideš do reštiky na nejaké menučko alebo si dáš pizzu, to je normálna strava. Podľa mňa, podľa môjho súkromného názoru je to, že dieta neexistuje. Môžu mať dietu takí ľudia, ktorí sú po operácii, alebo idú do nemocnice so zápalom žalúdka, alebo takéto iné veci. OK, to je dieta. Ale ty pokiaľ chceš nejako vyzerať, pokiaľ máš nejaký cieľ, tak zabudni na to, že je dieta. Proste máš normálne stravovanie. A normálne stravovanie neznamená to, ako žereš doteraz. Choď sa pozrieť do zrkadla a pozri sa, čo z teba to normálne stravovanie spravilo. Hej? Ale nie je to žiadna veda. Ja mám klientov, ktorí teraz napríklad konkrétne si spomeniem na jedného klienta, ktorý strašne ľúbi margotky. Strašne má rád margotky a tak čo už, proste sme ľudia, nechystá sa na Mr. Olympia, nejde na súťaž, nejde nič také riešiť. Takže normálne má margotku zakomponovanú do jedálničku. Pri tomto by sa veľa trénerov chytalo za hlavu, že čo, že ty si mu dal do jedálničku margotku, veď on nebude chudnúť. Ty debil, a keď som videl tvoj jedálniček, aký si dal svojmu klientovi, tak som tam videl, že na raňajky si mohol vybrať medzi tvárohom alebo srvatkovým proteínom. A ty si uvedomuješ ako veľký pán tréner, že tvároh je kazeinová bielkovina a srvatka je úplne iný typ bielkoviny? Takže radšej mu tam zakomponujem tú margotku. Jedna vec, bude ho to baviť, druhá vec, ostatné jedlá všetky dodrží, tretia vec, bude jesť aj to, čo mu chutí a bude mať výsledky. A keď ich bude vidieť tie výsledky, tak potom tá psychika ho posunie ďalej, aby mal ešte lepšie výsledky. Tak potom sa možno na tú margotku vyserie, ale keď nie, tak nie, proste je to jeho život. Iba jeden ho máme,
Keby ide na nejakú súťaž, tak úplne inak k tomu pristupujem. Ale fakt je to 1% zo všetkých klientov, ktorých mám, že na súťaž by chceli ísť. Takže normálne stravovanie je normálne stravovanie. Ja keď idem niekam do baru, ešte takýto príklad poviem. Keď idem niekam do baru a dodržávam jedálniček práve, a vyťahnem si tam kurácie prsia s rýžou a začnem ich tam jesť, tak všetci na mňa kúkajú jak na magora. Ale viete, čo ja robím? Ja sa kúkam jak na magorov na nich. Lebo oni si tam objednajú pizzu, oni si tam donesú hamburger, kúpia si horálky, slané tyčinky a iné dobroty. A ja sa môžem smiať na nich, nie oni na mňa. Nemôžu sa oni na mňa kúkať ako na magora, ale ja na nich. Lebo ja som ten, ktorý má normálne stravovanie a oni žerú sračky. Oni žerú to, čo je vytvorené chémiou, čo nie je absolútne, čo s prírodou nemá absolútne nič spoločné. A ja žerem to, síce áno, dobre, kúra je napíchané steroidmi a všetky tieto somariny, ja to neovplyvním. Ja som jeden jedinec a to sú obrovské svetové spoločnosti, ja to neovplyvním. Ale žerem to, čo žerať mám. OK? Takže ešte jednu vec tomuto poviem, mám tu napísané tieto bodiky, aby ste si nemysleli, že omielam samé sračky dokola. Takže ešte posledná vec tomu, kulturistika je šport na 24 hodín. Kto je kulturista? Keď sa povie pojem kulturista, tak všetci chápu to, že dajme tomu, pomyslím si na Ronnieho Colemana, Arnolda Schwarzeneggera a to sú pre mňa kulturisti. Keď hráš futbal za nejaký malý klub, za nejaký zasraný klub, ktorý poriadne nie je nikde napísaný, len hráte nejaké priateľské zápasy, už hráte zápasy, už ste futbalisti. Není ste chlapci, ktorí hrajú futbal, proste hráte v nejakom klube, OK, ste futbalisti. Takže ty, pokiaľ nechodíš len tak si zacvičiť, že idem si troška oddychnúť, čakaj, to je dobre, jasné, ja proti tomu nič nemám, ale pokiaľ ideš len tak, že idem si oddychnúť a idem tam si troška zrelaxovať, ale proste, že to bereš vážne, že naozaj máš tú kulturistiku ako šport na 24 hodín, tak ti poviem jednu novinku, si kulturista. Lebo sa proste tomu venuješ, nemusíš byť Ronnie Coleman, nemusíš ísť na Mr. Olympia, nemusíš nič také robiť. Proste ťa to baví, tak si ver a buď na seba hrdý vo všetkom, ale k tomu sa ešte dostaneme. Dobre, máme tu druhú, toto si odfajknem, aha. Aspoň tá fajka ani tá tam není vidieť. Tak zoberiem, ešte tu mám jednu fixku. Tam je, počkaj. No a som buchol dvermi a už mi šteká pes, takže sorry, ak to počujete. Tak odfajknem to. A niečo tam je vidieť, nejaký flak. OK, druhý zákon. Môj zákon. Sústreď sa na cvičenie. Je to taký tiež omielaný pojem, strašne omielaný pojem, strašne omielaná veta, ale úplne ruku na srdce, tí, ktorí cvičíte, kto z vás to dodržuje. Predstavme si určitú situáciu. Poznáte napríklad Evu Andresu, alebo Nikolu Vejterovú, alebo hociakých fitnessákov v ženskom rode. Počkajte, idem ukloniť psa, lebo mu to šibe. Som naspäť. Sorry, no nenatáčam v jojikárskom štúdiu ani v žiadnej televízii, takže to nebudem len teraz sekať a začínať všetko znova. Takže, keď príde do posledky proste hociaká baba úplne, môže mať prdelia kráľovná, môže mať koziak, dve kráľovné, môže byť úplne top. Ja keď cvičím, ja idem do posledky cvičiť. Keď sa budem sa obzerať po babách, pôjdem na kúpalisko, pôjdem na modnú prehliadku, alebo pôjdem na námestie, keď je leto a keď všetky tie celulitidou preplnené ženy chodia v takých oných malých tričkách a snažia sa ukázať, že čo dosiahli sami a povie, áno, som tučná, ale dokázala som to sama, ty krava. Ale dobre, OK, to nebudem riešiť. Takže nechodím sa tam obzerať, žiadne obzeranie, žiadne takéto sračky, cvičím. Keď chcem mať výsledky, cvičím. Keď sa ma niekto opýta, že ako si dosiahol to, OK, teraz som tlstý, čak vidíte to, ale ako si dosiahol to, že si zo 119 kg schodil na 88 kg. A tak im poviem, jedno, či som sypal, či som nesypal, hej. A k sypaniu sa budem vyjadrovať, ale to bude iné video. Ale dôležité je to, že som makal. No a tam prísť aj Pamela Anderson, aj Madonna, hoci kto. Ja si odcvičím tréning a keď mám hotový tréning, tak potom, keď chcem, OK, prídem sa pozrieť, ale inak ma to absolútne nezaujíma. To je jedna vec k tomu, aby sme sa sústredili na cvičenie a potom sú tu debaty.
úplne zbožňujem tých chlapcov. Ja cvičím sériu, úplne žili na krku, mám ty kokos, úplne som zmordovaný, už nevládzem. A príde za mnou typek a počas mojej série sa ma opýta, koľko tu máš ešte sérií? No ty si úplný debil. Fakt, ja to nepochopím. Ja si nedovolím rozprávať na niekoho, kto cvičí svoju sériu. To je úplná debilina. To je ako keby ide typek, futbalista, vždycky to prirovnávam k futbalu. Ide typek futbalista, ktorý práve ide streliť gól, ale popri tom sa ho brankár opýta, čo si dneska obedoval? Čo si na hlavu padnutý? Čo proste nedebať, nechaj človeka, nech si cvičí svoje. A keď nemáš prestávku, tak sa sústreď, pripravuj sa na ďalšiu sériu, hej. V škole nás učili, že prestávka medzi hodinami je na to, aby sme sa pripravili na ďalšiu hodinu. Tak tam sme to všetci na to srali, ja som tiež na to sral samozrejme, ale teraz keď cvičím, tak prestávka medzi sériami je príprava na ďalšiu sériu. Ja si ju vizuálne predstavujem, ako ju chcem odcvičiť a úplne sa do toho vžívam, úplne sa snažím, napnem bicaky, keď cvičím bicaky a úplne sa snažím a tá hodina v posilovni nie je len o tých sériách, ale aj o tých prestávkach. Takže žiadne debatovanie a sústrieť sa na to cvičenie. To si tiež odfekneme, mali by sme to mať za sebou. Ale je to taká sranda. Nazývam to, akože je to tretí zákon. Nerad hovorím to zákon, je mi to také trápne, je mi to také blbé, ale budem to hovoriť, lebo nič iné ma nenapadlo. A tretí zákon je nepreceňuj ani nepodceňuj sa. Kokos, už to trvá 8 minút. Som zvedavý, kto to bude pozerať. Nepreceňuj ani nepodceňuj sa. Takže sú tu dva typy, skúsim to rýchlo vysvetliť. Veľké váhy na úkor techniky. Dajme si ten príklad, že je tam nejaká baba, alebo je tam nejaký chalán, úplne jedno, kto tam je. Tak ja si zašupujem veľkú váhu a zvyčajne budem cvičiť takto a ty to budem vyhadzovať jak taký retardovaný debil. A zasa šteka, lebo zasa som vchol do dverí, musím si na to dávať pozor. No to je jedno. Tu ho mám, inak. Takže nebudem zdvíhať tie veľké váhy, lebo ja si tam idem zacvičiť. Hej. Ja mám môj obod rúk, aj keď je teraz akože dosť zavodnený a dosť vyzerá na hovno, mám 46 cm obod rúk. Prišiel za mnou typek a hovorím, že už cvičím okolo 2 roky a stále sa držím na 38 cm. Ako si to spravil, že máš väčšie ruky jak ja? Jednoduchú odpoveď. Bracho, ty cvičíš do, sa mi zdáš 22 jednoručky bicak a vyzerá to jak paródia na bicak. A ja mám teraz aktuálne okolo 113 kg a ja sa beriem 14 na bicak. Odcvičím toľko isté opakovania, ale odcvičím to takisto jak ty. Nie vlastne takisto jak ty, ale odcvičím tú istú partiu čo ty a inak sa to ten sval správa a inak mi to rastie. A k tomu sa vyjadrím v ďalšom zákone. Potom k téme nepodceňuj sa je zase naopak malé váhy na úkor výsledkov. To, že ja mám 113 kg a ty máš 70 kg a ja si naložím na bench press, ja neviem, na nejakú sériu 100 kg, ty si dáš 80 kg a spravíš s nimi 20 opakovaní, zo 100 kg mi spravím, ja neviem, 10 opakovaní. Tak to neznamená, že ja keď som väčší, tak ty si tých 100 kg nemôžeš dať. Ty si ich kľudne môžeš dať, pokiaľ ich dáš a môžeš s nimi odcvičiť. Nepodceňuj sa s tým, že hen tento zdvíha a ja som menší, tak ja to nedám. Alebo to, že keď to nedám, tak to proste padne. A čo, ako padne to na zem? Si v posilovni. Tam to drbne na zem, tam to buchne, možno si tam niekto zahubuje do teba a to je všetko, bude to padnuté na zemi. Nič viac sa nestane. A pokiaľ sa fakt toho bojíš, tak si zavolá niekoho, kto ťa bude istiť. A nešaškuj tam 10 rokov so štvorkami, jednoručkami na bicak, lebo budeš fakt len za debila. A budeš tam strácať čas. A je tretia vec. Štvrtá vec je nepredvádzaj sa. Mám tu dve témy, mohol by som o tom rozprávať hodinu, ale mám tu dve témy, ktoré vám k tomu poviem. Status. Facebookový status. Príde typek do posilky, samozrejme je to futbalista, dá si 2 série drepov a ja počas mojej prestávky idem okolo neho a vidím ako píše status. Dneska hardcore leg day! Ty si úplný retard, fakt. Keď chceš mať hardcore leg day, tak tam nepíš na Facebooku, telefón si nechaj v šatni a maj hardcore leg day, daj si 12 sérií na drepy, daj si to super sérii s predkopávaním, potom si daj výpady s veľkou činkou, daj si to super sérii s zakopávaním, potom si daj ešte nejaké 3 cviky, potom si poriadne odcvičíš žlitka, takže budeš zomierať, že ti budú žily navierať na litkách a potom si daj doma ten status, ak ešte vôbec budeš hľadať žiť. OK? Žiaden taký status si tam dám, že jaký som mal tréning a neviem čo. Si úplný magor. Ja nemám čo k tomu povedať, lebo fakt nechápem tieto vecičky, alebo dám nejakej babe
príde za mnou, že do keľu ide leto, ja mám 130 kg, ja chcem schudnúť. No tak dobre, dáme jej tréning, dáme jej poriadny tréning, ale nechcem, aby si zbytočne platila hodinu navyše s trénerom, tak jej poviem, že máš teda 40 minút kardiotréning a idem preč, aby si nemusela platiť zbytočne ďalšie peniaze. Ale ja sa tam vrátim počas toho, dajme tomu na svoj tréning a ona si ide trojkou rýchlosťou, takto si ide a píše si na Facebooku. Zobral som ten telefón, dal som ho do kvetinača, neviem ešte, či je vôbec ide. Je mi to úplne jedno, proste keď chceš niečo dosiahnuť, tak nemusíš byť komerčak. Není si Rytmus, nemáš na Facebooku 500 000 fanúšikov, ktorí nadržane čakajú vlhky na tvoje správy. Keď niečo dosiahneš, tak potom možno raz. Druhá vec k tomuto, aby sa nepredvádzal, je ďalší príde futbalista a odcvičí si brucho. Ty kokos, ale úplne tvrdo odcvičí to brucho, že ja som v živote takto brucho tvrdo necvičil, úplne normálne mu krv ide z očí, ty kokos, aký je zničený. Potom takto zdvihne, vieš, tričko, dá si ho do papule medzi zuby, že je úplne sexy a odfotí sa o zrkadlo. A potom sa prezlieka v šatni, keď vyzlečie tričko, tak vidím iba chodiť kocky. Nevidím nič, nevidím žiadneho chlapa, nevidím žiadny chlap, ty kokos, oholené nohy, oholená riť, nevidím žiadne ruky, nič, ramena, ale kocky. Má kocky, to je hlavné, hej. To je úplne, musíte si uvedomiť tú vec. Kocky na chudom chalanovi sú ako veľké kozy na tučnej babe. Stará známa pravda. Viac tomu nemám čo povedať, to je vybavená vec. Teraz taká téma, ktorá je dosť moja osobná, preto je máme číslo 5, lebo som sa narodil 5.5. Je, aby si našiel skutočnú motiváciu. Asi som to pozeral zle a nie. Ja som to pozeral, že koľko ešte môžem rozprávať a už nemôžem dlho rozprávať. Takže asi to potom budem musieť uložiť a dám to na druhý krát. Nevadí. Nájdi si skutočnú motiváciu, to vám vysvetlím v týchto ďalších minútach. Pre mňa není motiváciou to, že chcem nejako vyzerať. Že mám nejakú idylku, ako by som chcel vyzerať a proste tým, to je slabá motivácia. To je motivácia taká vonkajšia, ktorú vy vidíte. Ale musíte si nájsť motiváciu, ktorá je úplne niekde inde. Úplne vychádza z vás. Pre mňa je motiváciou to osobne, že som zavolal môjho otca, ktorý ma vlastne priviedol k cvičeniu, keď som si išiel skúšať maximálku na svoj bench press minulý rok. Očakávali sme, že vytlačím nejakých 160-165 kg a s jeho hecovaním a s jeho dopomocou som vytlačil 180 kg na bench press. On bol na mňa taký hrdý, že obvolal minimálne 20 svojich kamarátov v telefóne už počas toho tréningu a chválil sa, že vieš čo môj syn dokázal, vieš aké to je super, a bol strašne hrdý. A on sám trpel mnohými chorobami a kombináciu jeho chorób mali 3 ľudia na svete. To málo kto vie. A snažil sa napriek tomu schudnúť. Napriek tomu chodil na bežiaci pás, snažil sa držať diety, nevzdával sa, bojoval s tým životom a bol v tom strašne silný. Aj keď mu stále to niečo prichádzalo a ľudia mňa videli stále iba tlstého, ja som mňa videl strašne silného človeka. A on bol strašne hrdý na to, keď som dosiahol nejaký výsledok a tak. A teraz aj sa to riešil na Facebooku 21. februára bohužiaľ podľahol zápalu plúc, keď bol v nemocnici a v blbom veku 45 rokov umrel. Odišiel ten otec, ale pre mňa je najväčšou motiváciou môj otec. Ak má otec tam hore YouTube, tak dúfam, že mi lajkne toto video, lebo on je pre mňa tým najväčším hnacím motorom, lebo on bol jediný, ktorý pri mne stal dobrom aj zlomu, plne mi pomáhal, keď som bol slabý, keď som bol silný, keď som bol hociaký. On bol jediný, ktorý keď som prišiel domov, tak mi volal už pri tréningu, že Maroš, už končíš, možno ti spraviť hovädzie mäso, môžeš sa ísť najesť už. On bol jediný. A všetko, čo budem kedykoľvek robiť, či to bude cvičenie, či to bude škola, či to bude práca, či to bude len umývanie auta, čokoľvek budem robiť. Všetko sa budem snažiť v živote mojom robiť tak, aby sa to jemu páčilo. Lebo on je práve ten, ktorý mal najväčšiu silu zo všetkých kulturistov, akých som kedy poznal. Z Arnolda Schwarzeneggera, zo všetkých. Hoci kto mal problémy s chrbticou, sa vyserá na cvičenie. Môj otec mal tých chorôb oveľa viac. Takže to je moja motivácia. To je skutočná motivácia. A nie je to, že keď niečo dosiahnem, tak sa na to vyserem.
Ostáva mi 11 sekúnd, takže rýchlo blablabla, konec. A to mám 5. zákon, už je to polovica. Vrátim sa. OK. Takže som naspak. Samozrejme, odfajkneme si onú motiváciu, to sme vyriešili. Teraz priprav si plán tréningu. Mám strašne rád tých chalanov, čo sa snažia mať veľký bicak a majú tréningový split, že biceps. Odcvičím si nejakých 7-8 cyklov na biceps. Potom je poriadne napumpovaný, zničený, už nemám pomaly žiadny glykogén vo svaloch, úplne som KO. A len ledva dýchčím. Potom si dám 2 cviky na prsia, len tak, aby sa nepovedalo. Aby sa nežeklo. A idem domov. Čo z toho máš? V živote ja som nevidel žiadneho poriadneho kulturistu, ktorý nejako vyzerá, ktorý kombinoval najprv malú partiu, potom veľkú partiu. A chlapci, treba si uvedomiť to, ale aj dievčatá, že bicaky vám rastú aj pri mŕtvom ťahu. Skúste si odcvičiť 12 sérií mŕtvého ťahu, potom si ešte dokončíte tréning na chrbát, potom si dajte bicak. Keď budete prsia, tak si dajte 12 sérií bench pressu, a keď budete drepiť, tak si dajte 12 sérií drepov. Je to veľa? Tak to vyskúšajte a uvidíte. Lebo keď si tam dáš 3-4 série a akurát sa dostaneš na nejaký, to pyramídu, akurát sa dostaneš na nejakú váhu, to dá tvojim stehnám, tvojom chrbtu a tvojim prsiam zabrať. Ale inak potom skončíš a ideš na ďalší cvik. A práve to sú 3 najzákladnejšie cviky, najdôležitejšie cviky. Stále sa to rozpráva takisto, ako sa dokola umiela ryža a všetky tieto sračky. Tak si to treba uvedomiť. A priprav si ten plán tréningu. Ďalšia vec k tomu je, že keď nemáš plán, tak každý chalán chce mať veľké ruky a dobré brucho a každá baba chce mať dobré brucho a dobrú rých. Takže keď nemám tréningový plán, tak vždycky tam prídem, odcvičím si ruky alebo si odcvičím zadok, pridám k tomu brucho a idem domov. Dopadne to tak, že vyzerám jak debil. Teda vyzeráš jak debil. Takže uvedomte si to, že keď cvičíte, to keď vynecháte akúkoľvek partiu, znova to prirovnám k futbalu, ja keby ste hrali futbal bez lopty. To sa nedá. Tak buď cvičíte všetko, alebo necvičíte nič. Či si baba a či si chalan, je to úplne jedno. Babi si nemusíte mysleť, že teraz ja začnem cvičiť, ako baba, si predstav, že mám vlasy, kozy, nejaké tam sú a tak. A som baba, tak začnem cvičiť, začnem zvíjať váhy, tak mi narastú svaly, jak neviem komu. Budem nejaký kulturista, nejaký chlap vypadať. Treba si uvedomiť, že vy máte oveľa, ale oveľa menej testosterónu. Nemáte ho takmer pomaly žiadny. Ale máte, že ten testosterón. Nemáte ho proste toľko, aby ste vybudovali také množstvo svalov, nemáte fyziologické predpoklady na to, aby ste vytvorili toľko svalov ako chlapi. A keď sa opýtate akéhokoľvek chlapa, ktorý pribral za svoju, nazvime to kariéru, proste odkedy začal cvičiť 20 kg svalov, tak zistíte, že mu to trvalo možno aj 4 roky, možno 5 rokov, pokiaľ išiel naturálne. Takže nebuďte z toho dosrané, vyskúšajte to na mesiac a uvidíte tie výsledky, lebo ozajstné rytie nie je také ovysnuté, omazgané, hnusné, také ozajstné rytie sa tvoria ozajstnými drepmi a ozajstnými váhami. Takže priprav si plán tréningu, už ho dúfam máš. Teraz taká sranda, to už je 7. zákon Marošov. Neexistuje 8 opakovaní, ale 8x1 opakovanie. Hej? Taká sranda, že niekto odcvičí bicak, furt to dávam napríklad bicak, lebo všetci chcete mať veľké bicaky. Počkaj. Lebo všetci chcete mať veľké bicaky a vyzerá to takto, že potom sa takto hodím a úplne jak blázon, to cvičím. To je 8 opakovaní. Ja odcvičím 8x1 opakovanie. To treba si uvedomiť to, že ten sval musím do ňoho napumpovať krv. A to, že ja sa budem hádzať jak debil, aby som zdvihol čo najväčšiu váhu, to nenapumpujem. Takže musíte mať čo najväčšiu kontrakciu svalu. Kontrakcia nie je len pri tehotenstve, pri pôrode, ale normálne, keď sa vám napína sval, je to kontrakcia. Teraz vám ukážem takú srandu, nie že by som mal čo ukazovať, ale aby ste to pochopili. Keď zvíjam bicepsový zdvih s jednou ručkou, tak už zdvihnem nejako sem, OK? Mám tu, predstavte si, že to mám jednu ručku. A tuto ten pohyb, tá podstata toho pohybu a celkového opakovania ešte len začína. Lebo keď si teraz nepohnem nejako s tou rukou, iba si ju posuniem hore. Chápete to? Teraz som v napnutí bicepsu. Čiže ja keď som tu, tak ja ten biceps napínam. A teraz vám ukážem toto. Pozerajte, ako sa idem bližšie, aby ste to vedeli. Budem točiť iba zápestím, ničím iným nebudem točiť. A pozri, ak sa ten bicak hýbe. Vidíš, ak sa to hýbe? Len s prostým zápestím. Tak skúsi odcvičiť sériu bicakov s tým,
Zoberieš jednoručky a jak ju zdvihneš, tak malíček vytočíš čo najviac von. Nie, že si takto pomôžeš ruku ako ja teraz, ale vytočíš ho čo najviac von, lebo ako môžeš vidieť, takto mám ruku, jak máš ty, keď končíš svoje opakovanie. Ale keď ju dám takto, tak ten biceps úplne inak vyzerá, hej, vidíš to, jak sa to hýbe? Akože nie je tam čo vidieť, ale aby ste to chápali, ja sa to teraz ničím nechválim. Takže vyskúšajte tú kontrakciu a pri každom jednom cviku, hej, je jedno, keď mám takto prsia, keď ich mám napnuté, hej, vidíš, ak sa mi tie prsia hýbu, keď ich napnem, takže je to dosť rozdiel, vyskúšajte to. Ďalej rýchlosť pohybu. To, že ja zvihnem sem a tu sa mi napína ten sval, to neznamená, že už je to opakovanie ukončené a hneď idem na druhé opakovanie, hej. Ja sa postavím, ste to videli, že hneď ide na to druhé opakovanie, vôbec to tak není. Idem hore, vytočím tú ruku čo najviac a pomalinky sa snažím ísť dole, pomaly uvoľňujem ten sval a vidíte, jak sa to hýbe, hej. Idem hore a pomaly ho uvoľňujem, OK? Vyskúšajte to, neviem tomu nič vysvetľovať. Ďalšia vec je dýchanie. Ja strašne hubujem ľudí za to, keď dýchajú nosom. Snažte sa nadýchnuť ústami. A nehambite sa za to. Nemôžete sa za to hambiť. Nadýchnete ústami, bude... Teraz to môže vidieť celý YouTube. Môže to vidieť celé Slovensko, možno to bude mať jedno zhľadnutie, ja neviem. Ale nadýchol som sa a nehambím sa za to. Lebo to je... Ja neviem, to je to isté, ja sa to prirovnám k futbalu. To isté, ako keby futbalista ide kopnúť gól bez nápravu, len tak si ťukne loptu. To dýchanie je veľmi dôležité. Takže vyskúšajte maximálnu kontrakciu pri každom jednom cviku, kontrolovanú rýchlosť pohybu pri uvoľnení aj vlastne v dolnej fáze a v hornej fáze a kontrolované dýchanie ústami a plno sa nadýchnite tými plúcami, nehambite sa. A takisto vydýchnite. Tieto tri veci vyskúšajte, nemám tomu viac čo povedať. Kto to vyskúša, tak zistí, že neexistuje 8 opakovaní, ale existuje 8 krát jedno opakovanie. Počas série Buď vo vlastnom svete, to je 8. zákon. Nemám k tomu čo povedať, už som sa k tomu vyjadroval na začiatku, keď za mnou niekto príde a opýta sa ma, že koľko tu máš ešte sérií, tak ho môžem poslať do ryti, ale až keď docvičím, lebo ja som to predtým nepočul, že mi to vôbec povedal, lebo ja keď cvičím, tak si predstavujem, ako sa mi ten sval napína, ako mi rastie, ako to všetko ide parádne a je to... Potom máš aj požitok úplne iný a keď ideš z tej posilky, tak je to úplne iné, tak ako sme minule zverejňovali video s Richom Pianom, kde bol ten preklad a hovoril, že aby si každý večer napumpoval svoje, svoje tricaky a bicaky a potom pozval pred zrkadlom, aby si videl, aké sú veľké a potom aby si išiel spať, tak toto je tá istá podstata toho tréningu. Keď cvičíš, tak buď vo vlastnom svete. Ja nechápem, ako niekto môže cvičiť stiahovanie hornej klátky a pritom stíhať túto stranu, kto sa rozpráva a túto stranu, kto sa rozpráva, vieš? A potom pritom ešte dýchá aj nosom, jak som sa pred chvíľou k tomu vyjadroval a takto cvičí, vieš, len vykonáva ten pohyb, však to je úplne retardované. Keď cvičím, tak chcem mať nejaké výsledky. Asi som tam pre niečo, pre nejaký účel v tej posilke. Takže sa sústredím na to a pokiaľ máš čas sa obzerať, pokiaľ máš čas sa rozprávať, tak si pridaj váhu. Takže, tak. Ďalšia vec, som sa už vyjadroval tomuto, prestávka nie je na odpisovanie na Facebooku, telefón nechaj šatni. Cez prestávku sa pripravuješ na ďalšiu sériu, to som vysvetľoval. Takže 9. zákon, prestávka nie je na odpisovanie na Facebooku. A 10., ktorý je takisto dôležitý ako prvý, pripomenieme si ešte prvý, že to bol kulturistika, je šport na 24 hodín. 10. je, buď trpezlivý. Keď chce niekto Audinu, bez toho, aby vyhral lotérii, tak musí si na ňu šporiť. Ale on, keď začne si šporiť, keď prvé peniaze odloží do obálky alebo na bankový účet, tak už vie, že začal a vie, že keď bude pokračovať, tak na tú Audinu našporí a kúpi si ju. A takisto ty. Nemôžeš mať za týždeň svaly, nemôžeš mať za týždeň kocky, nemôžeš za týždeň schudnúť 10 kg tuku. Musíš byť trpezlivý, musíš vydržať, všetko príde. Ale nie vydržať, že budem sedieť doma na gauči, ale budem makať. Tie výsledky sa dostavia, ale u každého je to individuálne. Tak ako každý má odlišné DNA na celom svete, tak nikto nemá taký istý metabolizmus. Proste každý je úplne iný. A musíš vydržať, musíš sa spoznávať, musí ťa to baviť, musíš to robiť s presvedčením, že to príde. Nemôžeš robiť to tak, že hádam, bude mať kocky. Musíš vedieť, že ich budeš mať, ale nevieš presne datum, kedy sa ti objavia v tom zrkadle ráno. Takže proste musíš byť trpezlivý. Lebo to nejde hneď. Ja som mal takú klientku, nebudem hovoriť, ak sa volá radšej, možno by ju niektorí poznali. Ona si myslela, že keď jej odovzdám jedálniček, tak tým, že ona ho takto prevezme do rúk, tak bude mať schudne 2 kg. Potom nebude, ak ho otvorí, tak schudne ďalšie 2 kg. A ešte čo som si ja namýšľal, že ona čo ak to začne čítať, tak schudne rovno 10 kg. Behom 5 minút schudne 14 kg. Krava. Úplná krava, retardovaná krava. Musíš si to prečítať
A keď nemáš jedálniček od mňa alebo od jedného trénera, proste musíš študovať, musíš skúšať a byť trpezlivý. Neschudneš za týždeň, neschudneš za mesiac, nespravíš ideálnu postavu možno ani za rok. Ale pokiaľ vydržíš, tak potom pochopíš, že budeš to robiť už len preto, že ťa to baví. A to je práve tá pravá podstata. Že ťa to baví a že to budeš robiť, aj keby sa tie výsledky nedostavili, ale ver tomu, že keď ťa niečo baví, tak tie výsledky sa dostavia. Takisto, ja neviem, keď prídeš do novej roboty, ktorá ťa nebaví a robíš to všetko na silu, tak potom tak vyzerajú to výsledky a nemáš žiadny kariérny slúbený rast, ktorý nemáš aj tak na Slovensku, ale to je fuk. Ale keď ťa tá robota baví, tak ide ti to zrazu všetko od ruky a učíš sa to, proste zlepšuješ sa, napadajú ťa nové veci, lebo nad tým aj rozmýšľaš, ako by to mohlo byť lepšie a bum, zrazu si povýšený, môžeš mať lepší plát, alebo môžeš si aj sám otvoriť nejakú firmu, lebo máš úplne veľa nápadov. Musí ťa to baviť a musíš byť trpezlivý. To je asi všetko, čo by som ja chcel k tomu povedať. Uvidíme, že, darí ti podľa mňa fixka. Uvidíme, že jak toto sa fajkneme. Uvidíme, že jak sa vám, jak budete reagovať na toto video. Je to také prvé a mám ešte také témy, čo by som chcel určite prebrať, ako je ich veľa, ale také, čo ma z hlavy napadajú, je vyjadrenie sa k niektorým osobným trénerom, ktorí tam šaškujú v posilke s druhými klientmi, a je mi to strašne smiešne. Dokonca sa mi dostali do rúk jedálničky od jedného osobného trénera a bola to klientka a jeho klient, čiže boli to dvaja odlišní ľudia aj váhovo, aj pohlavím a mali totožné jedálničky a takéto srandy, takže by som sa rád k tomu vyjadril. A potom by som sa rád vyjadril ku klubovým výživám. Veľa ľudí má problémy s klubami a nevie ako to riešiť a kupujú tie všelijaké komerčné sračky, tak by som rád povedal, že ako sa dávajú naozaj dokopy kluby. No a teraz si zopakujeme toto. Po prvé, kulturistika je šport na 24 hodín. Po druhé, sústreď sa na cvičenie. Po tretie, nepreceňuj, ale ani sa nepodceňuj. Po štvrté, nepredvádzaj sa. Po piaté, nájdi si skutočnú motiváciu. Po šiesté, priprav si tréningový plán. Po siedme, neexistuje 8 opakovaní, ale 8x1 opakovanie. Po 8, počas série buď vo vlastnom svete. Po 9, prestávka nie je na odpisovanie na Facebooku. A po 10, buď trpezlivý. Takže držím vám palce. A týmto nechápte, že ja robím nejakú komerčnú sračku, ja nenaháňam klientov, ja vás nepresvedčam, aby ste si u mňa niečo kupovali, nehovorím vám, že choďte na powerofbull.eu a tieto všetky sračky. Proste keď chcete si to pozrite, keď chcete sa zasmiete, keď chcete sa poučite, keď chcete to vyskúšajte, keď nechcete to neskúšajte. Možno je to stratených 20 alebo 30 minút vášho života, neviem koľko trvá toto video vlastne. Ale tak je to na vás. Tak, čaute. Čau.